Zdravím vás, žiaci. Dnes sa budem chvíľu tváriť, že rozumiem hre Čakanie na Godota. Jej autorom je Samuel Beckett, írsky dramatik žijúci vo Francúzsku, ktorý túto dvojdejstvovú hru napísal v 50. rokoch 20. storočia. Je to hra chudobná na dejové peripetie, ale veľmi bohatá na myšlienky. Nie však na tie myšlienky vyslovené, ale na tie, ktoré sú tam skryté a sú vypovedané prostredníctvom mlčania, náznakov, neverbálnej komunikácie. Táto divadelná hra by sa dala označiť za tzv. Tragickú grotesku. Je na nej čosi absurdne smiešné a zároveň čosi neskutočne tragické a smutné. Už dve postavy, ktoré nám udrú do očí, Vladimír a Estragon, sú postavami, ktoré bývajú označované ako tuláci, ale pri inscenačných stvárneniach bývajú veľmi často tieto dve postavy stvárňované ako klauni. Byť tulák, na tom je čosi hrozné. Človek bezdomova, ktorý ide od nikiaľ nikiam, nemá kde hlavu skloniť. A byť klaun, na tom je vlastne čosi tragické takisto. Pretože na jednej strane je to človek, ktorý spôsobuje zábavu, vyvoláva smiech, ale existuje aj tzv. Smutný klaun. Smutný klaun, ktorý vzbudzuje skôr lútosť alebo rozpaky. Estragon je zábudlivý, nikdy si nič nepamätá, najmenej to, čo robil predchádzajúci deň. Vladimír sa zdá byť troška taký rozumnejší, triezvejší. Jadrom ich života je neustály pokus. Pokus sa zísť, ktorý nikdy nevychádza, lebo neustále sa rozchádzajú. Pokus niečo spraviť, ktorý ale nikdy nevychádza, pretože každý z nich má iný nápad, ako to zrealizovať. A pokus dospieť spoločne k nejakému poznaniu, odhodlať sa k niečomu, ale to je možné len vtedy, ak príde zásah zvonka. Ak príde akýsi pán Godot. Na vidieckej ceste sa teda stretne Vladimír s Estragonom. Je tam len nejaká zastávka, jeden strom, v každej inscenácii je trošku iné to pozadie, ale podstatné je, že je tam takmer prázdno. Teda vo vyprázdnenom priestore, v neurčitom čase, v neurčitom priestore sa stretne Vladimír s Estragonom a rozhodnú sa, že budú spolu čakať. Že budú čakať, až príde Godot. Už teraz si môžeme povedať, že budú čakať, že sa snáď niečo stane, že sa niečo odohrá, čo im umožní urobiť v živote ten ďalší krok. Poznáte to, takých ľudí sú plné pohostinstva. Sedia hlavu v dlaniach a čakajú. Nadávajú na všetkých. Na vládu, na svojich bývalých učiteľov, na kamarátov, ktorí sa majú lepšie ako oni. Nadávajú na všetkých, len nepripustia si chybu sami v sebe. A čakajú. Tými dverami určite niekto teraz príde a ich život sa zmení. Pochopia, prečo sú na svete. Aký má život zmysel. Čo majú robiť, čomu sa majú venovať. Odrazu z nich budú ľudia úspešní, šťastní. Takto aj naši dvaja tuláci a klauni v jednom, Vladimíra Estragon. Čakajú,
že určite sa teraz v najbližšom okamihu musí niečo stať a to niečo je symbolizované akýmsi godotom. Niekto si myslí, že je to boh, iný, že je to dobrý nápad, myšlienka. Ďalší za tým vidí konkrétneho človeka, ktorý príde a povie im, čo majú robiť, prečo to majú robiť a k akému výsledku majú smerovať. Nie je vlastne podstatné, kto je to Godot. A vôbec nie je ani podstatné, či je to nejaká odvodenina z francúzskeho výrazu pre topánku ako symbol neustáleho putovania. Podstatné je, že Vladimír a Estragón sa Godota nedočkajú. Na konci prvého dejstva, počas ktorého sledujeme v podstate len to, že jeden z nich sa snaží si neustále vyzuť, respektíve obuť svoju topánku a ten druhý to sleduje a čaká spolu s ním, tak na konci tohto dňa prichádza chlapec a povie: dnes večer nepríde, ale zajtra určite. Kto nepríde? Už nepríde Godot. Prirodzene aj Vladimír, aj Estragón po celý čas vedú spolu rozhovor. Ten rozhovor je zdanlivo len rozprávaním preto, aby nebolo ticho. Takisto to poznáte zo života. Stretne sa skupina ľudí a odrazu nastane také ťaživé ticho. Tak niekto začne rozprávať, ten druhý sa pridá, ale v podstate len melú a to len preto, aby vyplnili čas. Majú pocit, že keď sa rozpráva, tak vtedy je to stretnutie plnohodnotné, vtedy to malo celé zmysel. Ale keď ich pozoruje nezainteresovaný divák a započúva sa do toho, o čom sa rozprávajú, tak ten prvý dojem je, že sú to len slová, ale tie slová nemajú žiaden obsah. Takémuto divákovi môže ale toto presvedčenie, že sú to všetko len slová a nemajú žiaden obsah, vnúknúť myšlienku, že vlastne ich netreba počúvať. Pretože to aj tak nemá význam. Samozrejme, Samuel Beckett prepašoval do svojej hry Čakanie na Godota aj viacero situácií, v ktorých tie slová význam majú. Jedno z takých situácií je snaha oboch protagonistov vziať si život, obesiť sa. Kým v prvom dejstve je v ich blízkosti strom, ktorý má krásne listy, zelená sa, v druhom dejstve je ten strom opadaný, suchý. Dozaista aj symbol stromu ako symbol premeny je dôležitý pre tú vizuálnu stránku, ale má v sebe aj isté posolstvo. Človek v tej prvej fáze života je plný síl, zelená sa, podobne ako ten strom, potom vydá svoje plody a postupne odchádza a schne. Znamená to azda, že v tej druhej fáze jeho život nemá zmysel? Vladimír a Estragón, keď sa nedočkali Godota, nadobudli pocit, že teraz sa dostávajú do tej druhej fázy a nič už nemá zmysel, len si vziať život. Ale zároveň si uvedomili, že ich ten život vlastne baví, pretože majú jeden druhého. Vidíme to v takom náznaku. Keď sa jeden z tulákov rozhodne k činu, tak ten druhý ho v podstate zastaví a vraví mu: počúvaj, a čo keď to nevýjde? Rozhodnú sa obesiť absurdne na šnúrke od nohavíc. A jeden druhý ho vraví: no dobre, a ty ma tu necháš, tebe sa to podarí a potom pôjdem ja. Čo keď ma tá šnúrka neudrží? A čo keď
si môžeme domýšľať ďalej, hej, čo keď sa podobnou zlomí konár, čo keď si to v poslednej chvíli strachu rozmyslím, ostanem sám? To mi predsa nespravíš. A my vidíme, že Vladimír a Estragon sú nerozluční priatelia, ktorí jeden druhého potrebujú. Jeden druhého potrebujú aj ďalšie dve postavy, ktoré sa objavujú v hre. Sú to Poco a Laki. Tieto dve postavy sa objavujú aj v prvom dejstve, aj v druhom. Ale v akých odlišných pozíciách. Poco v prvom dejstve, bohatý pán, sebavedomý, dobre stavaný, kráča a vedie za sebou na reťazi pripútaného sluhu Lakiho. Laki robí len to, čo mu Poco dovolí. Keď Poco pritiahne, Laki za ním beží, lebo keby nebežal, tak sa začne dusiť. Keď Poco povie sadni, Laki sadne, keď povie stupni si, Laki si stupne. Ako keby Laki už nebol človekom, ale bol zvieraťom. Ale v druhom dejstve vidíme zmenu. Opätovne prichádza Laki a Poco, ale tentoraz Laki vedie za sebou Poca. Prečo to robí? Poco je slepý. Keďže je slepý, je odkázaný na Lakiho pomoc. Laki teda odrazu si môže robiť s tým Pocom, čo len chce. Je to však skutočne tak. My zo sociológie poznáme takú dvojicu pojmov sociálny status a sociálna rola. Čo to je sociálny status a sociálna rola? Sociálny status je v podstate pozícia, ktorú zastávam v spoločnosti. Táto moja pozícia je spojená s nejakými právami, nejakými povinnosťami. Napríklad, som tulák. To je môj sociálny status. Som sluha. To je môj sociálny status. Som pán. To je môj sociálny status. A ako sluha mám trochu iné práva a povinnosti, než keby som bol pán. Pán má iné práva a povinnosti, než keby bol tulák. Bez ohľadu na to, či ten sociálny status pána som získal, alebo mimo nanútený, bez ohľadu na to, či ten sociálny status sluhu som získal, alebo mi bol spoločnosťou nanútený, tak každý človek, majúci svoj sociálny status, hrá s tým spojenú nejakú sociálnu rolu. Sociálna rola je v podstate správanie sa, ktorá je odo mňa spoločnosťou očakávané. Očakáva sa, že keď som tulák, budem žobrať, obťažovať ľudí, že keď som sluha, budem poslúchať, budem sa dať ovládať, budem so všetkým súhlasiť. Naopak, keď som pán, očakáva sa, že budem sebavedomo rozkazy dávať, trestať, keď trestať treba, alebo aj keď netreba. Jednoducho môžem si dovoliť všetko, však som pán. Lenže niekedy sa stane, že tá pozícia, ktorú zastávam v spoločnosti a tá sociálna rola, teda to správanie sa, ktoré je spoločnosťou odo mňa očakávané alebo skôr vyžadované, nemusia ísť ruka v ruke. No pozrime sa teda na tú dvojicu pán a sluha. Pán Poco, to je sociálny status a v prvom dejstve plní svoju sociálnu rolu. Je nadradený, rozkazuje, ovláda. Laki, jeho sociálny status je tulák a v prvom dejstve plní svoju sociálnu rolu. Nechá sa ovládať, je ponížený, poslúcha. Ale v druhom dejstve, hoci sociálny status ostáva zachovaný,
Pán Poco je stále pánom Pocom a sluha Laky je stále sluhom Lakým, tak svoje sociálne roly si vymenili. Pán Poco odrazu preberá na seba sociálnu rolu sluhu a sluha Laky odrazu na seba preberá sociálnu rolu pána. Ten obraz pána a sluhu tam nie je len tak z ničoho nič. On má dlhú tradíciu. Poznáte to napríklad zo slovenskej literatúry, od Jána Kolára. Však sám svobody kdo hoden, svobodu zná váždi každou, ten, kdo do pout jímá otroky, sám je otrok. Teda, ten je hodný byť slobodný, kto si váži slobodu niekoho iného, ale ten, kto druhého zotročuje, sám sa stáva otrokom. Toto dvojveršie z predspevu k slávi dcery Jána Kolára je ako keby takým skrytým posolstvom, je narážkou na myslenie nemeckej klasickej filozofie, predovšetkým na myslenie Georga Wilhelma Friedricha Hegela. To bol taký nemecký filozof, ktorý na začiatku 19. storočia v diele Fenomenológia ducha nám predstavil obraz o pánovi a otrokovi, takú metaforu, dialektika pána a otroka, kde rozpráva okrem iného aj to, že pán na to, aby bol pánom, toho otroka nevyhnutne potrebuje. Prečo? No pretože pánom ste vtedy, keď vás za pána niekto uznáva. Teda Poco nevyhnutne potreboval Lakyho. Pretože bez Lakyho, ktorý poslúcha, je ponížený, bez neho by Poco nebol tým, kým je. Je pánom, ktorý ovláda, ktorý sa vyžíva v tom, že niekoho ovláda. Ale zároveň nastala zmena medzi tým prvým a druhým dejstvom. A práve ten Hegel tú zmenu ako keby predpovedal, pretože naznačuje, že pán sa ako keby utrhne a dovtedy sa vyžíva v tom, že je pán, dovtedy gniavi, stláča, ponižuje, týra toho svojho sluhu a teší sa z faktu, že teraz som ja veľký pán, lebo teraz som ho stlačil. Pokiaľ ten sluha toho nemá dosť, nevzbúri sa a prostredníctvom revolúcie nezmení poriadok. Tá chvíľa, kedy sú si rovní, kedy sluha prestane byť sluhom a pán prestane byť pánom, je ale krátka. Pretože ten, čo bol kedysi sluhom, odrazu by takisto chcel byť pánom. No a kedy bude pánom? Len vtedy, keď si to vyskúša, keď nájde niekoho, kto ho bude za pána uznávať. Dozaista aj Laky, keď v druhom dejstve privádza Poca na tej reťazi, tak má tam také tendencie vyskúšať si to. Aké by to bolo, keby som nielen prevzal tú sociálnu rolu, keby som sa nielen hral na pána, ale aké by to bolo, keby som sa naozaj pánom stal, keby som získal aj ten sociálny status? Samozrejme, zmeniť sociálny status nie je také ľahké a ani v pozícii medzi Pocom a Lakym sa to nestane. Ich sociálny status zostane stále rovnaký, len ich sociálna rola je zmenená. Či už je to Vladimír, alebo je to Estragón, či už je to Poco alebo Laky, obidvaja aj v druhom dejstve, obidve dvojice vlastne, aj v druhom dejstve nezavršia svoje túžby. Ani Poco, ani Laky nezavršia tú svoju túžbu po zmene toho sociálneho statusu, a ani Vladimír, ani Gestragón nezavršia svoju túžbu potom, aby sa dočkali Godota. Prichádza opäť chlapec a povie: pán Godot zajtra nepríde. Aký má z toho človek pocit?
Nuž, je zjavné, že označenie hry Čakanie na Godota ako hry, ktorá reprezentuje tzv. Absurdnú drámu, má čosi do seba. Ten pojem absurdity tam je veľmi silný. Je absurdné myslieť si, že niekto niečo vyrieši za vás. Je absurdné veriť, že všetko sa vyrieši samo. A zároveň je absurdné tým čakaním márniť celý život, márniť čas. Keď som naznačil na začiatku, že jadrom celej knihy je snaha prostredníctvom mlčania vypovedať čosi o svete, tak možno práve v pasážach, kde sa ako keby nič nerozpráva, možno práve v tých pasážach sa toho povie najviac. Nie nadarmo táto hra zarezonovala v spoločnosti aj u nás. Lasica a Satinský vytvorili kvázi paródiu na túto hru s názvom Nečakanie na Godota. My môžeme len uvažovať o tom, ako vnímali Lasica a Satinský túto hru, prečo si práve túto hru vybrali za svoj inšpiračný podnet. My si všimneme, že v tejto hre sa všetko točí ako keby v kruhu, ako keby sa neustále vraví o tom istom, ako keby ten svet, súčasný svet, v ktorom sa človek nevie vymotať zo svojich problémov, nevie sa vymotať zo svojich očakávaní, v ktorom natrča ruku a hľadá niekoho alebo niečo, čo mu dá odpoveď, ako keby bol rovnaký ako ten svet, v ktorom žijú Vladimír a Estragon. To, že aj Vladimírovi a Estragonovi neraz padnú nohavice, že sa zamotajú do svojich slov, že sa potknú a prekoprcnú, tomu všetkému sa môžeme alebo smiať, alebo si môžeme položiť otázku, či je to skutočne tak jednoduché, to, čo práve pred sebou vidíme, alebo sa za tým niečo skrýva. Alegória čakania na Boha, na smrť, čakania na vyriešenie mojej životnej situácie by mala byť pre nás skôr výzvou. Výzvou nejakým spôsobom sa nakopnúť a nebyť ako Vladimír a Estragon. Práve tieto dve postavy mali byť pre nás skôr výstrahou. Ak niekedy pôjdete do divadla, môžete si tam všimnúť celé spektrum hier absurdnej drámy. Môžete sa pozrieť napríklad na Záhradní slavnosť Václava Havla. Môžete sa pozrieť napríklad na Stoličky Eugena Joneska. Ale Samuel Beckett a jeho hra Čakanie na Godota je tou iniciačnou, zakladajúcou hrou, na ktorú pozerať sa bude mať, hádam, vždy zmysel.